Vítajte, dnes si ukážeme, ako sa dá parádne zjednodušiť celý ten kolotoč okolo nahlasovania výdavkov. A pomôže nám v tom práve aplikácia Aurus Pokladňa Mobile. Dobre, takže predtým, než sa do toho naplno pustíme, ujasníme si 3 základné pojmy, aby sme všetci hovorili rovnakou rečou. Sú to bločky, účtenky a doklady. Keď si toto vysvetlíme, celý proces bude hneď jasnejší. Čo nás teda dnes čaká? Prejdeme si to pekne krok za krokom v 6 bodoch. Začneme úplne od začiatku, od nastavenia a dostaneme sa až k finálnemu spracovaniu v účtovníctve. Takže ideme na to. Začneme pekne po poriadku. Čo to vlastne tá pokladňa Mobile je? A hlavne pre koho je vlastne určená a kto z nej bude mať najväčší úžitok? V podstate je to nástroj pre každého, kto prichádza do styku s bločkami. Či už je to zamestnanec, ktorý potrebuje odovzdať bloček z obeda, alebo účtovník, ktorý to celé musí spracovať. Je navrhnutá tak, aby skenovanie a odovzdávanie bolo naozaj, rýchle a jednoduché. Proste bez starostí. No a kde to celé vlastne začína? Všetko stojí a padá na administrátorovi. Poďme sa teda pozrieť na tie úplne prvé kľúčové kroky v hlavnom systéme Aurus Economica. Tým sa vlastne položia základy pre všetkých ostatných používateľov. Takže, administrátor má pred sebou 3 hlavné úlohy. Prvá vec, treba si zaobstarať modul. Potom sa zaregistruje ako hlavný admin. A nakoniec, čo je super dôležité, zverejní podnik. Prečo? No aby sa k nemu vôbec mohli pripájať ľudia z mobilu. A teraz pozor, prichádza ten najdôležitejší údaj z celého nastavenia. Hneď ako administrátor podnik zverejní, systém mu vygeneruje unikátne 10-miestne ID podniku. A toto číslo je absolútne kľúčové. Bez neho sa totiž zamestnanci do aplikácie jednoducho nepripoja. No a posledná, ale naozaj dôležitá vec, ktorú musí admin urobiť, je schvaľovanie žiadostí. Vždy, keď sa chce pripojiť nový používateľ, adminovi príde žiadosť, ktorú musí odklepnúť. Je to super, lebo takto má plnú kontrolu nad tým, kto presne má do firemných dát prístup. Dobre, admin má svoju prácu hotovú. Teraz si otočme mincu a pozrime sa na to z pohľadu bežného používateľa, napríklad zamestnanca. Ako sa on pripojí a pripraví si apku na skenovanie? Pre zamestnanca je ten proces našťastie celkom priamočiary. Prvý krok? Samozrejme stiahnuť si aplikáciu či už z Google Play alebo Apple Store. Potom si vytvorí vlastný účet, overí si e-mail, klasika. A nakoniec v nastaveniach si nájde možnosť pripojiť sa k podniku a tam zadá to 10-miestne ID, o ktorom sme hovorili. A tu je jeden dôležitý bod, na ktorý netreba zabudnúť. Po odoslaní žiadosti sa ešte nedá hneď skenovať. Používateľ musí počkať, kým administrátor jeho žiadosť schváli. Je to taká poistka, aby bolo všetko pod kontrolou. Super, všetko je nastavené, prepojené a schválené. Takže sa konečne môžeme pustiť do tej hlavnej činnosti, kvôli ktorej tu všetci sme, a to je samotné skenovanie bločkov. Ako to teda funguje v praxi? Je to fakt jednoduché. Otvoríte apku, namierite na QR kód na bločku. Potom odfotíte celý bloček, aby bol k dispozícii aj vizuálne. Môžete pridať krátku poznámku, o čo išlo. Potom je tu skvelá funkcia AI analýzy DPH. Ak treba, vyberiete zamestnanca a hotovo, stlačíte odoslať. Zastavme sa na chvíľu pri tej umelej inteligencii. Môže nám AI naozaj pomôcť a urýchliť prácu? Lebo presne o to tu ide, však? A odpoveď je jednoznačne áno. Tá umelá inteligencia má 2 super funkcie. Poprvé, na základe údajov z QR kódu dokáže sama navrhnúť poznámku, napríklad nákup potravín z Teska. A tá druhá funkcia tá je ešte lepšia. AI si pozrie fotku bločku a sama z nej vyčíta a vyplní všetky údaje o DPH. Predstavte si to, už žiadne otravné ručné prepisovanie tých malých čísel. OK, bloček je úspešne odoslaný z mobilu, ale tým sa jeho cesta nekončí. Čo sa s ním deje ďalej? Teraz sa presunieme do kancelárie účtovníka a pozrieme sa, ako to vyzerá v hlavnom systéme Aurus Economica. Každá odoslaná účtenka prechádza niekoľkými fázami, alebo teda stavmi. Kým má stav čaká na spracovanie, používateľ ju v mobile ešte stále môže upraviť alebo zmazať. Ale ako náhle ju účtovník importuje a začne s ňou pracovať, je zamknutá. To je dôležité, aby sa v dátach neurobil neporiadok. A ako sa účtovník dozvie, že má novú prácu? Je to veľmi elegantne vyriešené. Priamo v module pokladničných dokladov svieti tlačidlo Spracuj účtenky. A na ňom je aj číslo, koľko bločkov presne čaká na spracovanie, takže nič sa nestratí a na nič sa nezabudne. A teraz prichádza tá najväčšia bomba, tá najväčšia úspora času.
Keď účtovník účtenku príjme, systém automaticky vytvorí nový účtovný doklad a sám ho predvyplní všetkými tými údajmi z mobilu. Fotka, poznámka, DPH, suma, všetko. To je naozaj obrovský rozdiel oproti ručnému prepisovaniu každého jedného bločku. Výborne, celý proces sme si prešli. Na záver si ešte dajme zo pár praktických tipov a pozrime sa na otázky, ktoré sa objavujú najčastejšie. To nám pomôže vyhnúť sa možným zádrhlom. Takže, čo ak sa stane, že tlačidlo odoslať je sivé a nedá sa naň kliknúť? To môže byť frustrujúce, ale žiadna panika. Väčšinou je za tým veľmi jednoduchý dôvod. Dôvod je takmer vždy v nastaveniach, ktoré určil administrátor. Ten totiž môže nastaviť, že napríklad každá účtenka musí mať priloženú fotku, alebo že sa musí aspoň raz spustiť tá AI analýza DPH. Kým sa tieto povinné kroky neurobia, tlačidlo odoslať sa jednoducho neaktivuje. Ešte taká malá zaujímavosť, možno ste si všimli, že existujú dva typy QR kódov. Jeden je tzv. Online, ten má v sebe pomlčky, druhý je offline, ten zas používa dvojbodky. Ale pre používateľa to nie je žiadny problém, aplikácia si hravo poradí s oboma typmi. A tým sa dostávame k záverečnej otázke na zamyslenie. Skúsme si predstaviť, koľko času, energie a možno aj nervov by sa vo firme ušetrilo, keby sa úplne zbavila toho papierového chaosu a prešla na takýto plne digitálny proces. Nie je to len o skenovaní, je to o kompletnej transformácii toho, ako sa spravujú firemné výdavky.